ako generálny konzulát samozrejme napriek ťažkému pandemickému obdobiu, ktoré máme, stále pracujeme a pracujeme v rôznych oblastiach a prospech našej menšiny slovenskej, ktorá tu je, ale popri tých úlohách, ktoré tu zvládame a musíme zvládať, tak pripravujeme také malé prekvapenie pre tých menších. Ak sa nám to podarí samozrejme zrealizovať, bude to niečo, čo určite sa stretne s takým záujmom, čo samozrejme spojí ľudí, ktorí žijú na Zakarpatsku. Hej, spojí tú najmladšiu generáciu, mladú generáciu, ale aj generáciu starších a obyvateľov Zakarpatska. Myšlienku som mal ja a už sa s ňou dlhšie pohrávam, takže je dobre, že už tam je a teraz už iba ju napraviť na ten správny smer. Samozrejme, že sa chystáme nejaké zaujímavé športové popoludnia, možno že aj celý deň zrealizovať a trošku toto tak obmekčiť a trošku ukázať inú tvár, ako za tie ostatné roky sme tu už hodne zvyknutí. Ja by som nechcel úplne podhaliť naše karty, lebo hovorím, je to prekvapenie. My sme si na toto podujatie zavolali aj pomoc zo Slovenska, ktorá si naozaj vo svojom kalendári preplnenom našla čas. Táto pomoc sa predstaví sama za chvíľku. Sedí tu po mojej pravej strane, debatuje. Téma nášho stretnutia je tradičná a je to veľmi zábavné nové podujatie pre deti miestne. Takže momentálne nás čaká dlhé sedenie a vymýšľanie jedného takého veľmi pekného projektu pre miestne deti. Áno, pochopiteľne, tým, že som športovec, nebude to operné dni pre deti, ani nebude to žiadna vernisáž, bude to športové podujatie. To, že je to zahájené rúškou tajomstva, nie je nejaká póza, alebo nie, je to proste dané tým, že my ten projekt momentálne musíme prichystať, pripraviť a aj tým, že momentálne vo svete ani u nás nie je, ani tu u vás v Užhorode nie je zdravotná situácia úplne ideálna, tak musíme dosť veľa vecí premyslieť a hlavne z bezpečnostných hľadisk urobiť tak, aby pre deti to bolo nielen zábavné, ale hlavne zdravé a prospešné. Čiže nie je to dané tým, že chceme niečo tajiť. Chceme urobiť niečo pekné, niečo veľké, ale hlavne to musí byť bezpečné. Takže preto nie sú to tajomstvá, sú to len technické veci, ktoré my ešte musíme riešiť. Pretože momentálne sa nachádzame v stave príprav. Ešte nás čaká celkom dlhá cesta pred nami, ktorú musíme prejsť z hľadiska organizácie. Ale myslím si, že udalosť, ktorú pripravujeme, bude veľmi zaujímavá, bude nová. A keď som troška listoval v histórii, tak takáto udalosť tu ešte nebola.